Keď som bol malúčky, pásol som ovečky. Keď som bol malúčky, pásol som ovečky. A teraz nemôžem, bo ročky mi prešli. A teraz nemôžem, bo ročky mi prešli. Boročky mi prešli i te mladé leta. Boročky mi prešli i te mladé leta. A teraz še musím brať z toho sveta. A teraz še musím brať z toho sveta. Bo na druhým svete už na mne čekajú. Bo na druhým svete už na mne čekajú. Ovečky še pašujú, hasa nemajú. Ovečky še pašujú, hasa nemajú. Som mal 5-6 roky a už som bol na košáru s nebohým bratom pri jednému bačovi, pri Michalovi Repaskému. No, oni už teraz ani jeden nežijú. On pasol dojky a ja, chlapec Jarky, som ušiel pas. No ale penieži bral on, len ja som ako len bol, hej. Takže to... No a tak už potom postupne. Cez zimu som chodil do školy, ale cez leto už len hajda ku ovcu. Pri tému Kešeliakovi som bol, Jurovi, kopu roky. Tiež tam už som začal dojiť. Ako 8-ročný 9 už som začal dojiť. Tak som zobral porvas a dal sebe, ja neviem, či budete vy tému rozumieť, alebo nie, na strungu, co ovce išli. Tak som sa pripásal, že by mi nezobrala, a tak som dojil. No, český chlebík bol môj, no. Bolo tam oveľa lepší, krajší život bol, jak dneska. Dneska, čo tak povedal, že tam to by bolo také džadovské a dnesko pánske, no. Keď mladý parobek nerobil cholem rok, Juha sa na košaru ani še neoženil. Hovoria dodnes starí ľudia v obci Brutovce s bohatou ovčiarskou tradíciou. Tradičné ovčiarstvo v okolí Levoče a Spišského Podhradia malo v minulosti značný význam pre hospodárstvo celého regiónu. Ovplyvňovalo hospodárske pomery, prírodné prostredie a ráz krajiny, ale i kultúru a sociálne pomery obyvateľstva, pre ktoré bol chov oviec súčasťou obživy. V regióne pod Spišským hradom a v priľahlých levočských vrchoch pôsobilo viacero chýrnych, ovčiarskych a bačovských rodov. Ich príslušníci pracovali na dedinských, mestských alebo pánskych, grófskych či dokonca biskupských košaroch. Hlavou ovčieho hospodárstva košara bol bača, ktorý mal oplývať vysokými znalosťami chovu oviec, starostlivosti o ovce, liečenia oviec a mliečnej produkcie. Bača podľa dakedajších predstav ľudu bol viac ako obyčajný človek. Musel vedieť počty, poznal prírodu, zeliny, vedel liečiť zvieratá i ľudí a magickými prostriedkami vedel pomôcť i poškodiť. No tak bačovi oni sebe to nedali, chod co povieš. Také. No, že bača je bača. Nie? Za to hovorím, že no také, no, jak sa hovorí. Však i gazdovstvo mal, i bačoval, nie? No takže
skrátka to. No oni neboli také chudáci toto. To boli také, no. Vyspelí ľudia, musia znať počty, všetko. Jak? I písať poradne, i čítať i všetko. No. Bo to jak neznal, takého by neboli zbolení. No, musia byť chytrí, no. Bo to, no treba ho, nie? Však každému i sír vydať, i zapisovať, i toto. I odovzdávať sír, i jednať s tým, hej, no tak to. Skrátka, jak nemal také vlohy, tak ho takého ani nezvolili. No. Boli i dobre bačové, no. Boli také, co tam u nás ten Kicko, čo bol u nás v Levoči bačoval a mal toto. On mal tam 1500 ovec, 15 chlapov. Ale čestný človek. Ten brat, co tam Šajský Michalánov byl, i on bol pri nemu ešte pred vojenčinou. A čestne mu vyplácu všetko. Ale to bol chytrak. A vyoblikaný taký, jak nejaký farár pooblikaný. Vidno, že bača, nie nejaký šupak. No tak, aj po tým Kochan. Jeden, on bol z toho, z Olšavici. On tiež bačoval dlho v Levoči. V Levoča to bolo mesto, nie? Tam bolo kopa obyvateľov, tam mali okolo 1500 ovec. Tam mali na 2 partii po 700 pasli. No, ešte tretia partia také, čo sa nedojili, bolo 400 alebo jak. No, to bolo 2000 ovec. No, to trebalo aj ľudí na to. Hej, a to tá ulica, to volali Juháská ulica. To bola, no neznám, jak sa volá doteraz. Tam býval jeden Kohan, druhý Kohan, aj tretí Kohan. Na to dvaja boli Juhási a ten východ, co som vravel, Kohan, Chromy, to on bol bača. On bol majster bačovský, ak sa povie. Takedy tiež. No, takže on tam bačoval, i ten Kochan bol, i ten od nás Kicko tam bol. Že pamätám ešte na toho Kicka. Jak chlapčisko. No. Jak vypatral to ten Kicko? Kicko mal také fúzy, neveľký chlop, bol taký hustejší dosť. Bol taký fúzy a červený tvary. Bolo vidno, že bača. A klobúk furt na hlavu. No. A väčšinu nosili také vykrúcené klobúky do hôry. Levoča mala šapároch. Tam bača si nevážil v kolíbe, bo tak po tých dedzinoch vážil na obce. Ale tam prišiel šapár s koňmi, bo to na Brenkoch, to hozaj daleko od Levoči. A telo už bača znal, bo tam mal tých 1200 matky a toto, ale treba o ich chłopoch płacić. No, že telo dal šapárovi, tam napríklad tam 2 kg syra na metru alebo jak na rozvážku odvážil a on nemal do syra nič. To v každej jednej dedine bol. Ten spolek šafár a kde bol saláš, tam musel byť šafár a urbársky predseda. To oni, tí dvaja, to boli. Urbársky predseda rozhodoval o paši pre ovce s bačom nejakou a šafár hospodáre so sírom. No to tak asi približne, no. A šafár to bol taký dobrý gazda, ne? To musel byť najlepší gazda, šafár. Tam nemohol hociaký lajdak byť, to musel byť šafár. No, pred železnicu sír vydávali. Pred mestom, no, pred okresom. Tam sír sa vydával. Vždy. Tam prišiel šafár, prišiel ten bača, no a oni už tam. Gazdovia sa posaňali, hej. No a každý, koľko z toho síra chcel, hej. Napríklad bača povedal, od 5 kg do hory môžem dávať. No a šafár už písal, značil sebe v to, keľo, jak mal knižku o všetkých ovcoch, o všetkým, hej, tak. Vypešalší bolo takedy, ne? Škoda rečovať. Dneska nemá sa s kým porečovať. Volem, varím televízore, ale
menzbuky, tablety a čo ja viem, kadejaké one. Tak. Ej, nechcem mi baráčok, ej, na pole choditi. Ej, cio ma prodati, ej, a ci zarizati. Ej, cio kačmarovi, ej, za paľuku dati. Ej, cio kačmarovi, ej, za paľuku dati. Ej, ani ho neprodám, ej, ani nezarížu. Ej, dám ho kačmarovi, ej, ale ho strížu. Ej, dám ho kačmarovi, ej, ale ho strížu. Na polnočnú chodili do kostela, že keď do sviečku šiel lavo, to, že vylevalo sa, tak hovorí, bude dojný rok, bude mleka. Keď sa nevylevalo zo sviečkov, jak horeli, hovorí, nebude dobrý rok. Bačové poznali, už išli tam a už na polnočnú išli tam. Vycifrovaní, každý vycifrovaný v novicoch. U nás sa to volilo na Nový rok, Bačoch. Aj oných stražníkov, čo po Zezíne chodili vartáše. No to vtedy volili v Vartášoch a i Bačoch. Na Bačoch tak volili, boli toto repašťáci a toto, no to všetky tie Bačové, hej, že zešli tu, kde teraz je školka, tam bola karčma takedy, že zešli ľudia, no chlopi, hej, taká schoza to bola, novoročná. A v Bačoch volili, ktorý dal vece na ovcu síra. Napríklad ovca, že vidojí príklad rečujem, na 17 kila, hej. No teraz obecal ten Bač, no čo ich chcel byť za Baču, to obecal či 13, či 12, či 10, či 5, hej. Už presne to človek nepamätá sebe, keľo, ale tak to išlo, že na tých oných, na tú ovcu teľo, keď chcel byť s Bačom, no tak furt jeden dával 5 kg, druhý 10, tretí 15, hej. Ktorý dal vecej, tak potom ostal oným Bačom. No, dávali lístky, a to sa volali vota. Že lístky votové, a kto mal najväčší hlasov, tak ten bol volený. Hej, dali meno, no, napísať meno, a lístek dali, za akého hlasuje. Jak lístky odovzdali, tak potom spočítali, a kto mal najväčší, tak ten bol. No inakší nedal, bo tak to robili. No. Ešte pamätám ešte, jak chlapčisko, ne? No a pritom hostina bola potom, hej, toto, no tak už, jak sa varí také pohostenie, bo i ten Bača daco kúpil, hej, že by tých gastoch pohostili, že za doveru, ne? Ovčiarska sezóna v okolí Levoče a Spišského Podhradia začínala začiatkom mája slávnostným výhonom na košár. Ovčiari zbierali od gazdov ovce do spoločného stáda, pričom dostávali tzv. Výhonové alebo výhonovo, čiže rozličné, trvanlivejšie potraviny. Slaninu, údené mäso, zemiaky, múku a podobne. Bača pri tejto príležitosti realizoval viaceré magické úkony, ktoré mali stádu a celému košaru zabezpečiť zdravie, prosperitu a hojnosť počas celej sezóny. Žofiu ovčiari okolo Levoče a Spišského Podhradia uctievali ako bačovskú pani. A 15. mája na jej sviatok sa zvykli pohostiť. Významným sviatkom ovčiarov boli tiež rusadle alebo rusaľa, kedy pred kolibu stávali máje. Bača ozdoboval kolibu zelenými ratolestiami a čačinou, rezal a varil pre ovčiarov a ich rodiny jahňatá. Ovčiarska sezóna sa na strednom Spiši končila v októbri na gala. Ovčiari vracali ovce svojim majiteľom. Spolok gazdov a Bača si vyrovnali účty a následne bolo Bačovou povinnosťou pohostiť svojich juhasov a finančne a materiálne ich vyplatiť.
1. mája, to furt 1. mája. Jak ľudia pušťali ovce, to dávali chleb a slaninu. No a tie juhaši, co hnali tie ovce, to do mecha zbírali. A jak prišli na košar, hej, to po určitých dňoch to še zelilo. Bača zelil, hej. A ja som bol najmenší, zecko, to tebe teľo nedám, bo ty malý, ty teľo nezješ. A ja som možno večer zjedol, jak to ten starý juhas. No tá na výho, no tá ješi peršia z ovce, napríklad ja som to robil. Kto robil, to neviem, ja som to robil tak, že pretáhla sa reťaz cez dvere, išli peršia na pášu, navadzali sa žonce na ovce, ráno, hej. No a ak už išli vonka s soncami, tak sa pretáhlo cez vrata reťaz, že by ovečky ešte celé leto trimali v kope. Tak ten reťaz v kope, tie ovečky ešte trimali. No a potom sa dávalo veľkonočné vajíčko, sa kulalo z jednej strany kapúry na druhú stranu a z tamtej strany na túto stranu. Že pekné okrúhle ovečky boli ako vajíčko. No a toto bolo. Naše prežehnalo, pokropilo to švecenú vodu, prežehnalo ešte s Bohom, ešte pašu. Ja neznám, jak to vyvolá sa. Bravenčaky. Tie kopy, čo sú bravence, čo na unáča. No to palili, že by tie ovce netarhali po kúsku, ale že by boli furt spolu, bo bravence furt spolu, hej. No to aj toto. Alebo ono, som mal aj tu jednu možnosť tak, že reťaz kolo košára, jak bol zahradzený košár, to obsáhnul dookola, že by tie ovce boli furt spolu. A to také staré zvyky boli, to neplatilo nikde nič. Bo keď bolo veľa húboch, tak sa tak tarhali ovce, jak všetké diabli za húbami. To na súkromných košároch robili, hej. Že schaňali, napríklad tu bolo košár, hej, no a teraz ten gazda, a to ovce z každého kúta boli, hej. No tak do toho košára to bol bek, chodzenie, križovania, čo ja viem co. No a Vača vzal švecenú vodu, mirhu, vešol medzi ovce. Tá nie sama, ale prišli juhaši, nie. No a teraz palili, kadili košári tú švecenú vodu, kropili ich a tie ovce tak chodili dookola, jak na gapľu. No a potom tam boli pripovedky, ja to už ani nejde mi to už, takže by. No a potom otvoril Bača košár, chlapi dvaja išli na predek, hej, bo to bolo ovce z každej strany, tak dvaja na predek, dvaja dozadu, na pášu, no a už ešte pasli, až do gála. Hlbokej dovky, hej, pozmila poslúchať, hej, jak brinkajú zvonky. Hej, pozmila poslúchať, hej, jak brinkajú zvonky. Hej, milá, neslúchala, hej, ze zvonky brinkajú. Hej, milá, neslúchala, hej, ze zvonky brinkajú. Hej, lemona slúchala, hej, ze hudáci hrajú. Hej, lemona slúchala, hej, ze hudáci hrajú. Na Żofija nasza pani, nie? Na Żofiju się góra zrobił poradnie, się popiło na Żofiju, nie? Tak na Żofiju się już uceplewał i fajnie było, nie? Bo pan Gracerwa za Bonifat, nie? Te ladowe chlopki. A Żofija już była nasza pani. Wyśpiewali. I wypiło, i wszystko, i warím, gula się uvaril. Žofiju bolo dobre, na gala nie, už potom sa vypilo, už potom už ideš, už končíš. Neznám, jak to u vás volajú, u nás rusadle. A ináč po slovensky neznám presne, jak to sa volá. Turice, asi Turice, hej. No tak vtedy bola dobrá hostina. Že po dachtore gazdové pušťali jahnieta, ktoré bolo mladé, napríklad
2-dňové, 3-dňové, alebo jak, hej. No tak pušťali ho s oným, s ovcami, na toto už ostávalo bačovi, hej. No tak potom na to oné rusadle še rezali jahneta a še parádny guláš varil. Palenka bola a to už še hostilo. Na rusadle mi donesli oného maja, hovorím 2 maje ku kolibe, nebude palenka. Ja chcem 2 maje z jednej strany koliby, z druhej strany, že by bolo maje, že by boli pekné maje doniesť. Toto už náš po obede už še richtovali. Ja idem s ovcami a vy dvome chvári ice. Pomaly, pekne a poradím mu tam hvári priváce ku tej kolibe. Ja hovorím, no tam tak, ale šumne musí byť. Šumný maj, nechod jaký maj. No, robilo maje, boli, večer podojili, porobili, teraz vypíme toto a tak. To bolo. Ale maje boli, rusadle boli. Ovčiarska práca na košaru bola náročná a pomerne jednotvárna. Ovce sa dojili 3-krát denne, ráno, na obed a večer. Po raňajšom a obedňajšom dojení odchádzali ovčiari, juhaši alebo juhase na pašu s ovcami. Bača so svojimi pomocníkmi sa venoval mliečnej produkcii. Nadojené mlieko z geliet ovčiari cedili do drevenej nádoby putíry. Mlieko v putíre Bača zakľagal, aby zhustlo a začal sa tvoriť sír. Následne Bača pomaly zberal z putíry hotovú hrudu síra, ktorú zavesil do tzv. Hrudzanky a nechal odkvapkať. Z vrchného zvyšku mlieka, tzv. Servatky, Bača odvaroval ženčicu v kotli na ohni. Uvarenú ženčicu Bača pozberal a zvyšok, tzv. Levarka, sa využívala na krmenie svíň a psov. O 2:30, o 3:00 to už zacmi, v lete zacmi. A to len sme sledovali ešte hviezdy, no idú kosy, také 3 hviezdy, hej. A potom zornica a až tak slnko vychádzalo. Ale už nemali podojené, jak vychádzalo slnko. To sa podsme robilo. Takže ten spánok tam chýba. Še podojilo, prišlo še do koliby, sa pešiše mlíko presadzilo. Bača klagal, ale še z horúcu vodu putíra umila. Obtlukala, bo ona bola vyčuchaná, že by mlíko še neobíralo. No, že tak a zaklagalo še a jak bolo zaklagáno, až porušov, tak samo odchádzalo od tých, jak bolo že bola oblata. No a i drevo muselo byť dobre, že by nemalo že tam ušída še. No a tak še poumývali ruky, jak so boli v kolibe, tam poumývali gelety a toto ich bolo a toto so išli s dojkami. Toto išli jesť. No a vtedy, už jak ja, ale vtedy ženčica še jedla ráno. To bola drína. To bola drína. No to jak, no to normálne, jak še zakľagalo, jak už skľagalo celkom, rozbilo še, no a som išiel takzvané do putíry, putíra še to volala, co še cedilo mlieko, no a s rukami som zbíral. No a jak som pozbíral, na tú levárku do kotla a še odvarovala ženčica. A keď padalo, mokré nohy, jak ono, nebo ovce kolo nohoch chodzili, ne, jak še dojilo. A v tým som musel lehnúť a na mne vyschlo. To bolo. Abo v noci prišla taká búrka a ešte vtedy neboli kolíbky, že to še spalo, ale ono, na čatine, normálne zo šverštiny, ja neviem, jak to vy voláte, bielý smrek. No a my to voláme šverština, hej. Sme narúbali čatiny, nakladli pod sebe a navrch ten dášek, jak še dojilo a padalo, sme mali nad sebou taký dášek zrobený. A tam sme leželi pod tým dáškom, prišla taká búrka v noci, hrad sypa a to tá voda, ten hrad, všetko popod nás. A potom sme tak popod dachy, tak sme boli jak ono, poskurčované. Boli také juhaši. Co Bača, to strigoň.
Hovoria ešte aj dnes niektorí starí ľudia v okolí Levoče a Spišského Podhradia. Pravdou je, že mnohí starí bačovia realizovali rozličné magické úkony počas vianočného obdobia. Pri prvom výhone, pri chorobe oviec i ľudí, či v prípade, ak ovce dojili krvavé mlieko alebo sa hubil syra. O niektorých ovčiaroch sa hovorilo, že vedia vražic alebo porobic. Iní aj odrobic, spomáhac, predvídať, či dokonca ovplyvniť počasie alebo vyliečiť zvieratá i ľudí. Niektorí vraj vedeli začítať hadov, či dokonca sa s nimi rozprávať. A iní zas veštiť budúcnosť. Sú spomienky, z ktorých sa dozvedáme o magickej moci bačov len príbehmi, alebo je na nich i kus pravdy? Porabiali, znali aj porabiať. Staré bače. Hej. To jednému hynuli statky, toto, tamto. A druhý prišiel a povedal, tam máš vajco zakopané v maštáni pod Prahom, toto vajco vyrúc. Jak vyrúcu pre Stavžicu. Aha. Všelijaké boli veci. Takého had ukúšil, ho začítal toho hada, had zdechnul a tomu nič nebolo, ani ku doktorovi nešlo. U hadov bolo takedy kopa. Naši chodili boso. Na to panky nebolo. A takého štipnul nový had, on ho začítal, no znali. Ten had, že zdechnul a tomu človekovi nič. A dneska, keď neučekal ku doktorovi, kaput. No tá hadu šiknul, ale on prišiel, zapnul nôž do zemi, zrobil, či kríši, co tam zrobil, no a odmotal tam, a co odmotal, neznám nič. No len telo, že keď bola, že ukúšil had, krávu, movimiačko. No, tá išla za ním, tu za tým varčom, išla za ním, no a on začítal jej, takže jej vyklačol vymiačko, ale on tak musel začítať jej, že ten had musel zdechnúť. Hej, tá oni tam načíli, že toto tu založil, také, no, že porobil. No, ale tam jeden tak znal porábiať, ale tak šesternici, oni tak na chlopa načíli a ona, že tak jak klinec. Ale to z kryžíka musel byť vžatý a zakopol pod prach. Neprekročila tá, ju potom chorela. No a znali, že kto mohol toto, i kto chovančík bol, že tak porábial, bo on keď hada zbačil, už mi utekal had. Len patičky založil a tak to. No a i do ruky vzal hada, i toto, herňokušilo. No a pošol, no a tak Gujko, no tak sa povedal, že co treba zrobiť. Ten klinec, ale ešte povedal, že na ktorý hrob treba ho dať. Z ktorého hrobu bol vžatý. Z kryžíka. No. A klinec taký tam bol pod Prahom. Ale ku nikému si neozývať, ani si neohľadať. Vžac aj svoju cestu. Niekým, jaké by si glupý bol. A na ten hrob tam ho dáš. No tá bača len ten mohol začítať, čo mal ďaba pri sebe. Máš? No oni ďabovcov tak mali pri sebe, čo jak umíral, tak buď to dal synovi, alebo takému dal, bo inakšie by nebol umrel. Jurku, len toto mi vieš, zajved znišenie modli a potom pôjdeš na krížne cesty. A co tam? Taký malý chlapec príde si vežne z veľkého palca krvi a bude všetko znať. Ja nechcem nič znať, ani nejdem. A hovorí, a to ten
no, ich očím, zomieral 3 dní, nemohol zomrieť. Za červený, že bol jak onen. A nemohol zomrieť, bo toho zlého ducha nemohol nikomu dať. Nikto nevzal od neho. A zúril všetko, chcel polámať všetko, co tak. A nie, nikto nevzal od neho. To iba čo robili, ktorí porabiali a potom neznali odrobiť. Taký fúšer, tak som znal. Porobiť znal a odrobiť nie. Bo to furt varili aj bačové, že keď umretého onáčil, umyl a si podlav, keď ranuši stanú, tí peršiaci takto podlav z toho umretého vodu do roka či zomrel. No, to boli také one. To všetko má svoj ona. To nie sú vygne. A ja hovorím, ja s takými vecami to nechcem mať nič. S ovčiarskou kultúrou je priam neoddeliteľne previazaný i zbojnícky folklór. Zbojnícke motívy v piesniach, tancoch, legendách a príbehoch reflektujú často reálie života v minulosti. Aj ovčiari, juhaši a bačové mali v minulosti často blízko ku zbojníckym živlom. Ešte v minulom storočí bolo ukážkou šikovnosti, ak juhas ukradol ovcu z košara v susednom chotári. Niekedy však išlo i o vážnejšie prečiny. V 19. storočí napríklad spišská župa kvôli nárastu zbojníctva a kriminality nariadila jednotlivým obciam vyhotovenie súpisov bačov a juhasov na jednotlivých košiaroch. A dnes ostali zbojníci len spomienkou v starých príbehoch. Černú košuľočku. Boli zbojníci. To u nás takedy Pudífarov volali, ktoré pásky ešte písal, ale Pudífarov volali. Ten zajaca ulapil. Divého, keď ho zohnal dolu, ulapil zajaca. Ten mal nohy. S rovnýma nohami kolibu preskočil. To bol tuhý chlap, úžasne tuhý chlap. Ale ten meso jedol baranie. Prišiel do kamaráta, do Repaš. No tam nešiel do chyži, ale išiel do ovčarní. Patr, že nejaké má ovce. A kúka, hovorí, a tu je lovo dajaká. Hovorí mu, no servus. No jak bratu, co tu robíš? A syn prišiel z karčmy, hovorí, ty, oče, Pudífar išiel do nás do chleba. Do ovčarní. Tak hovorí, on išiel už patriť, to tu je lovo. Prišiel, hovorí, zas náš to myšku. Hovorí, to tu je lovo, nespustíš? Ja si viešení 2 doniešem za ňu. Ale teraz ju takoj berem. Tak, a pôjde, tak, ty še nestarej. No a vzal, dal mu a viešení mu priniesol 2. Keď doma spal a brinkli ovce, on už lecel. A doma spal, tak čul, taký mal sluch. No to bol jakašky tuj bar schop. A hovoril, že keď zomieral, tak hovoril, že nie tak. No, navar haluško, povedal na druhý švet, nepôjdem lačný. Najedol še, hovorí, popa zavolajte mi, popa, že mi vyspovedá, bo ja už pôjdem. Vyspovedal, obrátil še, hovorí, no s Bohom ja už idem, idú onáčiť chlopa, chlop nežije. To dookola, že až z Polska kradol. Dookola mal záber široký a že jakašky tuhý bol taký žila človek. Že on cez jednu noc večer bačkori obul nové a do rána už mal potarany. Že len remínky už mal tu tak hore a spodek už čuchaný. Také mal tu nohy. A po šandáre, že ho hore kruchami, tam še volá kruchy, ho dohaňali šandáre. Moda kedy še nahaňali, keď chceli chytiť. Hore brehom. A jak išli hore brehom, a tam jeden gazda nakladal do voza šeno za volami, hej. No už mal tak, no, jak rebríny,
a ešte už styrčelo z rebrínu, už mal napchato. A on z dole išol a to tie žandáre za ním leteli, preskočil voz. Na to tie žandáre mysleli, že on skočil do voza, ale on preskočil voz a išiel ďalej, hej, za brížek. A to tie prišli, rozhrebali gazdovica, že on vešol do černa a tiež už on bol. Že také tu hybu, že zo spodku preskočil celý voz. Spišská to tá hora a tam boli také, no tak dá sa povedať, také jaskinky, jak prírodné útvary, hej, čo to voda vymila. No a tam nanosil sena im a tam ich predržiaval cez zimu. No som si ich chodil krmiť tak. No a raz prišlo do takej debaty, lebo aj žandári, oni celkom neboli takí odrezaní. Keď videli, že taký šikovný zbojník, tak sa im dokonca aj žandárom začal páčiť. To už potom prišlo tak do reči a hovorí, pán Repasky, nič vám nezrobíme. A 4 boli policajti tam, hej. Len poviete nám za svoj život doteraz, keľo vy tak ovcoch už nakradli. Nič vám nezrobíme, nebojte sa, len poviete nám tak, no, že asi keľo. A on tak kúka pudifar na nich 4 hovorí, prísam Bohu, vy 4 by ich nezahnali. Povedali na mne, že som ukrád jahne. Ej, povedali na mne, že som ukrád jahne. Ej, ja ukrad ovcu, ej, naj mi zrobia, co chcú. Ej, ja ukrad ovcu, ej, naj mi zrobia, co chcú. Ej, kamaráci mojo, však my się poradzíme. Ej, kamaráci mojo, však my się poradzíme. Ej, že ukradneme, jednoducho zapłacíme. Ej, že ukradneme, jednoducho zapłacíme. Začali ma zaujímať muzikanti, ktorí vedeli hrať týmto bačom, ktorí boli spomínaní už len v spomienkach, pamätníkoch. Tak som sa dostal k ovčiemu zdychu, ktorý ma veľmi zaujal a snažil som sa získať nejaké informácie o tomto tanci. Matej Kuchár zo Spišského Hrušova spomína tanec Ovčí plač. Taj hrali ten ovčí zdych, hrali, ale jaká to bola pišnička, na neho nie, no si nepoviem toto. Ale už jak bol bačo pity, tá prišiel a muzikant hovorí, zahrajte mi ovčí vzdych. No, tak hrali mu a on tancoval. A jak, neznáte jak? No tam napred nohy, tá šilého pity budú tam. I na zemi ležú, i zastanú, i zastanú. Ovčí zdych, no tam. Jak ovca zdycha, taj virga i stáva i všetko. Všetko to znali tancovať ovčí zdych. Môj brat už, dnes mám odpočíva, už bol decko ich a tiež ho tancoval. Jak bol pitý, tak išiel od boka do boka a varujku, jak to chodíce. A môj synu, nečudujte mi, bo ja mám ovčí vzdych. Budeš od boka do boka. Stretol som sa s muzikantmi v Spišskom Hrušove. Boli to Rumančikovci, bratia Rumančikovci. A oni chodili hrávať na košiar aj k Holdovi, aj Kuchárovi. Kuchár spomína, Matej Kuchár spomína, že keď zohnali ovce a robil hostinu, takže cigánskych cigánov, cigánsku muziku si došikoval. Určite brutovskí muzikanti hrali svojim domácim bačom v Brutovciach. No a už len zo spomienok a záznamov vieme o tom, že muzika Bagárovcov z Torisiek hrali k ovčiemu zdychu. Oni hrali k ovčiemu zdychu v tých 50. rokoch pri výskumoch, ktoré robil Karásek. A keď mu tancoval bača Sábol z Vyšných Repáš, takže toto bola taká legendárna muzika, ktorá zrejme vedela zahrať tieto, čo oni chceli, a vedela zahrať aj k týmto
tancom. Hej, už prišlo Michala, po Michale gala, či daj bačo za stol, vyplať do helera. Že by bača sednú za stôl, po Michalovi prišli do bači, bača zrobil gulaš, tá nebača, ale gazdyňa. No a vyplať o tom už. Na gala, to si robia hostina, bo furt hrali, že na gala, jak pôjdu ovečky z košára. To 16. oktobra. A furt na gala muzikanti hrali. Narobili hostinu. No, bača, i to te chlopi, ich ženy alebo rodiče, všetko, čo zešlo ich 40-50 ľudí. A hostina sa robí. Jako na gala. To bolo 16. oktobra. Rozháňatý, ovečka z košára, ideme rozháňatý, ovečka z košára, ovečka z košára. Nechabit, elem jedna jaročka, co nám ju zobrava, ta bystra vodička, co nám ju zobrava, ta bystra vodička. No tak všetko v krojoch oblečené boli, boli mali kroje, bačovské, toto no. A no to bolo veselo to no. A zabava. Potom na zabavu ma ukážu.
pomaly ovečky, hore dolinami. Ja už bača starý, nevládam za vami. Ja už bača starý, nevládam za vami. Kde to tá ovečka, co predek vozila, išla popod skalu, skala ju zabila. Nebola to skala, bola to brilečka, co ju zakulala, moja frajírečka. Ešte tak písničky špívali. Bože môj. Už si nikda nebudu špívať. Nikda. Už nebude bačovstvo na polu, jak da kedy boli. Tak vera, toto takto bolo. A teraz už ani gala neslavia. To len také zvyky boli z naše jak bačovské. No. Už teraz nebudú mať také. Už. Juháši bačové, to bola zostane. Hej, po húroch, po lesoch, je polamané. Hej, po húroch, po lesoch, je polamané.